Bod číslo 8. Návrh na voľbu nového člena Komisie sociálnej, zdravotnej a bytovej. Máme tu nový návrh na člena komisie. Je ním pán Tomáš Buzinger. Nemohol, že bolo niečo, mohol k tomu povedať pán vedúci predseda komisie. Poprosím nejaké, že prečo k tomu vzniklo, aby sme vedeli pár informácií. Ďakujem pekne. Pán Buzinger nás požiadal o členstvo v komisii vzhľadom na to, že odišiel pán Straka, je to človek za človeka, by som povedal, takže obyčajná výmena. Pán Buzinger bol na komisii, predstavil sa nám, myslím si, že by to mohla byť dobrá spolupráca. Ďakujem pekne. Do diskusie prihlásený. Nikto viac, poprosím návrh komisie o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka volí doktora Tomáša Buzingera za člena komisie sociálno-zdravotnej a bytovej. Ďakujem pekne, poprosím, prezentujte sa, hlasujte. Za 0, proti sa držalo, uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne.